Tady mě zaujalo toto video. Jakýsi poslanec Huliak na Slovensku len aby sme to mali jasno. Plot nie je osobou, právne nie je subjektom práva a preto nemá plot ani právo na život. Ako medzi nami normálnymi. Toto sa môže vyjadriť žena. Viete, koľko tisícov žien poznám, ktoré skrátka nemôžu mať deti. Roky sa pokúšajú otehotnieť. Majú z toho rodinné traumy doslova do písmena. Sú z toho spôsobené rozchody dvoch manželov, ktorí nemôžu mať deti. Ona sa vyjadrí takýmto bohapustým spôsobom. Alebo budú... No, to by stačilo. To by stačilo.